mali sme tu v predchádzajúcom vstupe fitlopty, ale nie v každej kancelárii je povedzme priestor na fitlopty. A teraz nám doktor Julius Kazimír poradí, ako sedieť správne, aby som... Aby si ma ten chrbát nebolel aj po 4-5 hodinách sedenia. Tak, a keď mám takúto obuv, áno, lebo tá je ideálna. Do kancelárie. Tu je. tak fitlopta naozaj zostáva najlacnejšou stoličkou, pokiaľ máte správne parametre. Ale ty si povedal, že sa tam nesedí celý deň, že to nie je úplne A najvhodnejšie. pokiaľ práve nesedíme na fitlopte, tak stále môžeme dynamizovať tú situáciu statického sedu, a to tým, že tam podložíme napríklad nafukovací klin, ktorý má tú výhodu, že okamžite správne naklopí panvu a napriami správne chrbticu počas sedenia. A to nevadí, keď sedím dlho? A zároveň môžeme na tom sa tiež pohybovať. A vzadu? Táto opierka zase slúži k tomu, aby sme lepšie vyprofilovali chrbát a driekovú chrbticu, Môžem kolega poprosiť prisunúť? Pam, param, pam, pam. Tak. alebo pokiaľ nemám opierku, tak mám malú pružnú fitloptu A o ňu sa oprieť. a stále som v Ale to by ma už dynamickej lákalo sa situácii. takto pohupovať. No, teraz ste dynamická. A rozmýšľam, či takéto sedenie môže byť dlhodobé? Dokáže na tom sedieť takéto ako sedenie 3-4 hodiny? Viem robiť dlhodobo, ale stále ten princíp striedať. Čiže statické sedenie, dynamické sedenie. Dá sa to dať do auta? Dá sa dať do auta. Hlavne táto pružná fitlopta sa dá... Tá je príjemná, Úplne musím. príjemná. A vidím tu aj ďalšie pomôcky, ktoré sme mali v prvom vstupe a stále som rozmýšľala, je to tiež v rámci predcvičenia? To Dobre je pre trubkárov, podľa mňa. To už hovoríme o samotnom cvičení v kancelárii, lebo napríklad cvičenie rúk, ľudia majú väčšinou slabé ruky a okrem klávesnice na počítači ich veľmi v kancelárii netrenujeme, ale sú pomôcky špeciálne, ktoré môžu trénovať úchop, že to je celá, alebo jednotlivý prst pre... Ale nie je to jednoduché, je to fajn, vyskúšajte si to. Alebo si môžeš Stimulovať nervové zákončenie. Alebo si dáme akupresórneho ježka na dlášku, pokiaľ sa môžeme vyzuť a môžeme robiť akupresúru. No To vidíte? dobre, veľmi A dobre. radosť pracovať v takej kancelárii. Jednoznačne budeme sa tomu venovať ešte dnes ráno v telerádiu.